metrová kola bez mrgania. Toto je môj životný sen, chlapci. Každý rok si máme taj 3.4. To budeme opakovať ručne. Horiči! Každý rok 3.4. Ja som to dobrý sám. Ja som to chybné. Sedeme to strašne. Zapíš si to a ja to raz dám ty balíc, lebo to doma je challenge, ktorú chceš dať. Tak nevadí, aspoň môže byť deň kolie ďalší rok. Ja veľký mám stres pred týmto videom, lebo to je raz za rok vždy iba. Dáme si na začiatok modlitbu. Pýchaj prstom do toho hovna a budem sa vzrušovať na tým. Popúkaj sa, precvič sa, nech sme ready. Ježiši to Mária. Tak si tak. To už tento rok nedám, tak už nikdy. To ti teraz normálne narovnalo všetky tie žalúdky a sa tam zmestí viacej. Šiestý ročník, chvíľík. Kola čelenku, bez grgnutia, je tu! Bude to tak, dneska som si zobral špeciálneho odborníka na grganie, pana inžiniera, magistra Lukáš Ďuriš. Ďakujem, prevedieme sa dneska aj... Nikdy som si nejedol sople. Ja to praktizujem pravidelne. Koštoval som, 5 rokov som vďaka tomu nebol chorý. Môžeš im dať tam nejaký náhľad svojho grgania. Je to profesor grgania. On má magisterský titul v grgani. Máte aj ukážku. Máme tu pre istotu aj kýbel, čo musím vyzdvihnúť. Prvýkrát točím túto členku v Česku a majú tu 2-litrové originál, 2 litre, nemusím tu miešať fľaše, 2 litre originál, kola zero. Ako každý rok, už to nemusím predstavovať. V čom je tento rok výnimočný, ak sa pýtaš? Od prvého prvý som zdal challenge, že každý deň vypijem 1,5 litra perlivej vody, akože na predcvičenie, natiahnutie žalúdku, nech si telo zvykne. Tu máš malý zostrih. Zdravka nad 0,2 litra, má prvý máme útok. Sral celé noha. Bohužiaľ, po 3 týždňoch som sa na to vysral, pretože som mal fakt, že obličkové potia, že ľudia mi písali, že to nebezpečné. Bolela ma oblička, furt už som bol jak mafi, normálne na farme obličko prichladnutá, ale fakt ma bolela proste. Furt som bol už zle z toho proste, no moje telo mi normálne skoro vypovedalo. Proste písali ste, že to nie je zdravé, tak som sa na to vysral, takže moja príprava je nulová. To isté u mňa. Ale nie je úplne nulová ani u jedného z nás, pretože zistil som počas toho členku, že najlepšie výsledky som mal vždy, keď som bol nenajedený. Keď som proste nebol po jedle, keď som mal prázdny žalúdek, lebo som zistil, ten rok, že tie bublíky nejdú do plúc, tie trošku idú aj do plúc, ale hlavne idú do žalúdka. A ten, keď sa ti naplní, si vrití. Preto Luxor jedol o 11, ja o 13 a teraz je 8 hodín večer. Takže mali by sme to zvládnuť konečne. Litera pol aspoň. Každopádne nemá zmysel zdržovať, lebo aj tak každý len skipuje to video a čaká, kedy si grgnem, takže otvárame. Je to nové. Prvýkrát Česká inak, prvýkrát Česká. Už s týmito chujovskými uzávermi. To tuším ešte nebol ani jeden rok. To musíme urvať normálne. Bolo minulý rok si sa nad tým udivoval. Hej, oni zmenili štupel? To je nejaký nový európsky štandard? Boháča, toto má zase oný. Čo? Nič, že tam je glukózo-fruktózový syrup. A nemôže byť cukor bez cukru. To máš pravdu. Nevadí, pán magister. Každopádne stratégia je úplne jednoduchá, robiť to čo každý rok a veriť tomu, že nejakým spôsobom to vyjde, lebo ja neviem, sú dobre rozložené planety dneska, alebo čo. Ale keď to nevyjde náhodou, tak už mám premyslenú stratégiu na ďalší rok. Neboj sa ty nič. Ja rozmýšľam o 3 kroky dopredu, jak šakový hráč. Výborne, cheers. Tak toto je veriti. Ani sa mi nechce rozprávať. Skoro to vyšlo von. To čo je? Počkaj, mne už išiel von normálny grk a ja som ho vrátil naspäť. Do piči. Horšie, že sa to samo chce drať von a ja ani nechcem grknúť. No to je to. To je to, o čom hovorím. To je to, čo ľudia nechápu a hovoria, keď to jednoduché, kým neskúsia. No, musím si pomastiť brúško trošku. Vymastí si jak pekač.
Plamiony. Toto neznášam. Toto je taká kokotina. Ja som myslel, ak to vyblením, že nebudem ani jesť. Nenajedený, to pôjde jak nič. Toľko som dal, potiaľ to. Ťažoby mám. Ja kúsok nad... nad tebou, ale možno to ešte dobehnem. Otras, to neznášam, prečo robím furt. Idem prasknúť normálne. Mne sa tak chce drať von. Nie je tak zle. Do piči. Michal, prstom do toho hovna! Mám chuť si prdnúť. Konu, pijeme konu. Mám pocit, jak keby, že som chytil sračku a teraz neviem, čo mám robiť. Michal, prstom do toho hovna! Ja mám pocit, že som v nekonečnom lupe. Každý rok mi túto chujovinu a každý rok to vyzerá presne takisto. Začnem nadšený a vypijem toľko to a potom tu som takto taký chuj. Ja to robím prvýkrát a súcitím s tebou, pretože... Michal, prstom do toho hovna! Ja to budem robiť do konca života, ti hovorím. Ja neskapem, keď to nedám. Ja na tie kolobežka, preto som tým nezomrel, vieš prečo, lebo som stále nevypil tú kolu. Ty vole, to brucho. Ale paradoxne mi pomáha, keď trocha včúcham brucho, neviem prečo. O, boháča. Skúsim ťa aspoň dobehnúť. Pre boha! Zatriasla sa stolička normálne. To vyletelo. Ja neviem ani ako. Ja som... To sa budova zatriasla podľa mňa. No, otras som cítil. No, tak som zlyhal asi po čo ja viem. Toľko. Ja sa ešte chvíľku potrápi a potom si grkne, majte to všetci, vieme proste. Ale minimálna šanca furt žije. Dáme to, zvládneme to. Ale no musíš. Poďme sa o tom presvedčiť. To sa dá srať. Čakaj. Už to vychádza z dola. Michal, prstom do toho hovna! To čo bolo? To už som mal zákrute. Budem sa vzrušovať na tým. To je zase v zákrute. To tak bolí. To tak bolí. Teraz sa mi nechce ani grgať. Ja nechápem tomu, jak je to možné. Jak je to Krista možné. Teraz pijem a vôbec sa mi nechce grgať. Ja nechápem tomu. A som po tú etiketu, keby sa dostanem. Áno, áno, ja ti verím. Ešte... Preboha, no tak toľko tento rok. Ja neviem, čo mám k tomuto povedať, bo ja neviem, čo mám k tomuto povedať. No, to už aj na starty nie som, lebo nikde nesem čakal. Nikde nesem čakal od tohto celého demetného čelenku. Otvor okno a vyhoď von tú flašku. Každopádne, na ďalší rok mám exkluzívny plán, ako to raz a navždy poraziť a pokoriť. Ja nechápem tomu. Pýtaš sa aký? Samozrejme. Naučiť sa otvoriť si konečne hrdlo. Ja nechápem tomu. To znie ako dobrý plán. Ako náhle to zvládneš, tak si majster sveta v tomto. Teraz sa mi nechce ani grgať. Budeme jak ten tlustý huk, typek. Výsledok tohto roka je takýto, podľa mňa taký liter to môže byť. Dobre, aj to je niečo. Je to lepšie ako minulý rok, jeden celý posratý liter vo vode. Takže zaslúžim si isto váš like, aj odber dajte, aby vám neuniklo ďalšoročné videjko náhodou, lebo je to isto veľmi obľúbená séria, kde vždy proste otvorím kolu a vrhnem si. Fakt super content. To je bolo všetko a vidíme sa o rok. Nezabudnite mi znova od prvého prvý spamovať Fifku, nezabudni 3.4. Fifku, nezabudni 3.4. Aspoň 5 krát denne nezabudnem. Fifula, nezabudni. No, ďakujem pekne aj za kompars. Neplatený. Neplatený, to no, je smrát. Majte sa krásne. Skladajte vás. Skladajte vásne. Ľudia s vami, tatík, fifík. Majte sa pekne, deťučky. Dobrú noc vám prajem a čus. Saj vás. Michal, prstom do toho hovna a budem sa vzrušovať na tým. F9 flash, môžeš ty keď chceš, ale previeš dejani podľa mňa. Ježišmaria. Tu tak z boku.
Hej? Nie, tak, počkaj. Nie, tak... F... 9... No vidíš. Á, boháča. Glukózovo-fruktózový syrup.